je nový update Car Crushers 2. Dobre, ideme hrať. Dám si cukríček na vytválenie. Vypadni tam, padni, vole. No. Hemer. Samozrejme, že hemer. Akože... Je zaparkované. Bam! Guma! Hacker! Hotovo. 5,83 mila. Tam bola nové auto, zabomíla mi. Kde sme? To čo je? Dalo ovládať. 7! Ideme ďalej. Wow. Takéto monštrum si zobral. No, chápete, deti a dospelí, chápete, more, všetci tu monštra. Chápete? Neviem, kde sa jadro, lebo môžem. Jadrovanie je
fogo do operário. Nossa, eu só. The Hacker! Eu tô prebugando a louça. Falou pra ti, a mamãe que sai mesmo. Akože more kopať. Akože Aďo, kde máš logiku? Akože Aďo, kde máš logiku? Kde tu lietala, skoro by do chřichtu padla myška. Čekal už je na popel. Sechnal už je na popel. Sedem, osem, devět, deset. Jak se to může dneska datíme auta. Ja som si už myslel, že to bude áno, ale... 5 miliónov! Akože 5 miliónov! No, neopäť, že... Na toto už bude komplet. Alebo je to bum bas bum? Bum. Bum. To čo je za auto, mi povedzte? To koľko pôjde milión kilometrov za hodinu? Alebo čo? Oh!
počkaj. Ja som istil som 500 miliard kilometrov za hodinu. Tam je jablko ešte ticha! Vysvetlíš mi? To má 3 kolesa to auto. Keby som si kúpil VIP, tak toto by bolo najlepšie na svete. Nefunguje. Ideme naspäť do auta, ideme ho zničiť. Prečo som si povedal, si do uhliči, ty. Wow! Fakt! Nespadli sluchátka skoro. Á, on je na klávesnici, on je kdekoľvek, vole. Čakajte. Pem. Á, do celodennej prdele. Hotovo. Dobre. Posledná. Lampa.
6 hodin. Dobre, jak sa